Drahí bratia a sestry, kto sme? Sme jedineční, alebo sme len súčasťou kolobehu života? Podľa písma svätého je zmyslom života postaviť sa pred svojím stvoriteľom. A nás trochu znepokojuje, ako to dopadne. Náš život je v prúde času veľmi dôležitý. Veľký piatok nám dáva najavo, že ani vo smrti, ani To je ale úroveň. Daj si aspoň tú hrablu pred jaskyňu. Všetky blomby ti vidím. Ježiši, nehaj ma. Však keď si prdnem, tiesne nám ruku predriť. Fú, ten zájezd je voľaký močopudný. Idem sa vyšťať. Jaj. A nesplachuj! A ja pôjdem. Neočula som tie z vodu. Ruky si umyl? Od čistého sa nezašpiní. Toto je neuveriteľné. Uhni. Vinco! Vinco, zas mi to nejde! Tak zatlač. Splachovač nejde! Splachovač je pokazaný. Hýbaj to opraviť. Opravujem kohutiky. Hýbaj to opraviť! Rozkaz, ty mi kurátko zboknuté. No ja ti dám kurátko zmoknuté. Ty nie, že budeš zajtra vymýšľať voľaké psé kusy. Trošku len pošíbať, pofrcať voňavkou a tým to hasne. Jasné? Jasné. Zita, ty kam ideš? Ku kamoške. Jako ku kamoške, že zajtra je polevací pondelek. Veď práve. Nebudem riskovať. A aj tak máme zajtra ten koncert v Hlohovci. No čo ma tu steš? Nechať s tými hovadama samou? Čo si sa nepoistila? No však víš, som hovorila tatkovi, že nie, že to bude jak minulý rok. Však len trochu pofrcať voňavkou, pošíbať. Lenže s ním nikdy nevíš, víš. Veď to. Máme aj plán B. Stanem hodinu skôr a keď sa tatko zabudí, už budem u Marižnény piť prvú kávu. No ale jak sa zobudíš o hodinu skôr, tak aby si nezobudila tatka? Kukni. Na vybračné. Mama, rešpekt. Vystri sa. Iď. Tak čaute v útorok. Jak utorok? Zajtra je oblívačka. Veď práve, tatko. Serus. No videla si to? Zobrala mi jednu z posledných mojich životných radostí. Hajzel. Je už opravený? Opravený. Dobrú noc, my lady. Zajtra. Buenos noches. Buenos noches. Hovado staré.
A kto mi naleje? Hovado staré!